Dobrý deň, vítam vás pri tomto videu. V tomto videu si rozbalíme a ukážeme elektrický skrutkovač mechaniku Parkside. Tento skrutkovač funguje na 2 trojačkové batérie, ktoré by mali byť už v balení. Takisto v balení je aj 20 bitov. V skrutkovači sa nachádzajú batérie Tronic. Skrutkovač má samozrejme pravý a ľavý chod. A prídavné LED osvetlenie. Má duálny krútiaci moment 0,2 Nm elektrický a 3 Nm manuálny. Rýchlosť rotácie je 160 otáčok za minútu a prevádzkový čas je maximálne 200 minút. Takisto sa ďalej v krabici nachádza aj používateľský manuál. Na malú ukážku si môžeme odšrubovať skrutky z notebooku. Ako vidíme, nejde to hneď na prvý šup odšrubovanie. Musíme šrubovaku trošku ručne dopomôcť a potom to už funguje. Takisto šrubovák je aj magnetický, teda bit šrubováka je aj magnetický, čiže drží vám šrubu. Takisto na doskrutkovanie je potrebné ešte trošku pomôcť manuálne. Takže toto je koniec tohto videa. Ďakujem vám za jeho sledovanie.